škola patrí medzi najväčšie školy v okrese Kežmar. Nie sme športovou školou, čiže klasicky máme dve vyučovacie hodiny telesnej výchovy. Využívame rôzne netradičné pomôcky a máme radi aj prekážkové dráhy. Zaujímavé sú pre nás aj súťaže medzi triedami a vyzerá to asi takto. Učitelia nás zapájajú aj do rôznych projektov. Medzi najvýznamnejšie patrí Zober loptu, nie drogy, alebo olympijský deň. Cíti, taky, cíti, taky, hej, hej, hej! Vyhrali sme taky, taky, hej, hej, hej! Jaha! Toto je naša veľká telocvičňa. Práve prebiehajú futbalové zápasy. Sport pre mňa znamená veľa. Mám ho veľmi rád. Lebo ma to baví a chcem byť futbalista. Futbal hrám už 4 roky, že by som mohol reprezentovať školu aj obec. Ja sa venujem športu basketbalu, ale aj atletike, aj vybijanej. Nemusím sa nutiť doma, ale príde tu, zašportujem si a som rada, že môžem zašportovať si, lebo niektorí v škole nemajú takú možnosť. Máme tu volejbalistky, ktoré minulý rok postúpili na celoslovenské kolo v mini volejbale. Okrem volejbalu si dievčatá môžu zahrať aj basketbal, badminton či pohybové hry. V rámci prázdnin nelenošíme. Hneď v prvom týždni sa tešíme na letnú športovú olympiádu.